Poklakni na kolena, o duša vykúpená. Hľa tú sviatosť prevelebná je vystavená. Hľaď na Boha večného, tu sviatosti skrytého, pros ho srdcom poníženým o milosť jeho. Buď od navždy úctený, velebený, chválený, Ježiš Kristus na oltári tu vystavený. Poďme, kláňajme sa Ježišovmu srdcu zranenému láskou k nám. Poďme, kláňajme sa Ježišovmu srdcu zranenému láskou k nám. Po tomto vzývaní sa pomodlíme zo žaltára dnešnej vešpery. Pane, otvor moje pery a moje ústa budú ohlasovať Tvoju slávu. Pánová zem, jej všetko, čo ju naplňa, poďte, kláňajme sa mu. Bože, príď mi na pomoc. Pane, ponáhľaj sa mi pomáhať. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bol na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Už zora jasá na nebi, do kraja prúdi nový deň. Svetlé šípy blízkajú, nech zmizne pokušenia tieň. Nech spadnú nočné prízraky, nech spadne príťaž svedomia. Ak tma ma púta pritiahla, nech lúče dňa ich rozlovia. Dnes toto ráno spevom znie, prosíme teba, skrúšenie, nech ono ráno posledné zjaví nám svetlo odtúžené. Sláva buď večná Otcovi, jemu milému Synovi i Duchu Tešiteľovi, čo všetko v láske obnoví. Amen. Ešte pred cvitaním sa obrácajú moje oči k Tebe. Pre Tvoje milosrdenstvo oživ ma, Pane. Aleluja. Z celého srdca volám, Pane, vyslíš ma. Chcem zachovávať Tvoje ustanovenia. K Tebe volám, zachráň ma a budem plniť Tvoje príkazy. Ešte pred svítaním prichádzam a volám o pomoc. Na Tvoje slova sa veľmi spolieham. Už pred odchodom nočnej stráže otvárajú sa mi oči, aby som rozímal o Tvojich výrokoch. Pane, pre Tvoje milosrdenstvo čuj môj hlas a oživ ma podľa svojho rozhodnutia. Blížia sa tí, čo ma zlostne prenasledujú, tí, čo sa vzdialili od Tvojho zákona. Pane, Ty si blízko a všetky Tvoje predpisy sú pravdivé. Odproti viem,
z tvojich prikázaní, že si ich ustanovil na veky. Ešte pred svitaním sa obrácajú moje oči k tebe. Pane, Pán je moja sila a moja udatnosť, on ma zachráni. Spievajme Pánovi, lebo sa preslávil, koňa i jazdca zmietol do mora. Pán je moja sila a moja udatnosť, on ma zachránil. On je môj Boh, chcem ho velebiť, Boh môjho otca, budem ho chváliť. Pán je ako bojovník, Jahve je jeho meno. Faraónové vozy a jeho vojsko zmietol do mora. Pod dychom tvojho rozhorčenia sa nahromadili vody. Pohyblivé vlny ako hrádza postali. Hlbiny stuhli uprostred mora. Nepriateľ si povedal, budem ich prenasledovať, chytím ich. Rozdelím korisť a moja duša sa nasytí. Vytasím svoj meč, moja ruka ich pozabíja. Zavial tvoj vietor a prikrylo ich more. Utunuli ťa olovo v mohutných vodách. Kto sa ti, Pane, spomedzi bohov vyrovná? Kto sa ti vo velebe a svetosti podobá? Ty hrozný a chválihodný, ty robíš zázraky. Vystrel si svoju ruku a pohltila ich zem. O svojom milosrdenstve si viedol svoj ľud, ktorý si vykúpil. Svojou silou si ho niesol k svojmu svätému príbytku. Vovedieš ich a zasadíš na vrchu svojho dedičstva, svojom bezpečnom príbytku, ktorý si ty, Pane, urobil. Vo svätyni, ktorej základy kládli tvoje ruky, Pane. Pane, Pán bude kráľovať na veky a navždy. Pán je moja sila a moja udatnosť, on ma zachráni. Chváľte Pána všetky národy. Chváľte Pána všetky národy. Oslavujte ho všetci ľudia. Lebo veľké jeho milosrdenstvo voči nám a pravda trvá na veky. Chváľte Pána všetky národy. Bratia, usilujte sa viac upevňovať svoje povolanie a vyvolenie. Veď ak budete to robiť, nikdy nepadnete. Tak sa vám naširoko otvorí vstup do večného kráľovstva nášho Pána a Spasiteľa Ježiša Krista. Pane, ku tebe volám. Ty si moje útočište. Môj podiel v krajine žijúcich. Ty si moje útočište, sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je teraz i vždycky i na veky vekov. Amen, Pane. Pane, zažiaľ tým, čo sedia vo tme a v tvoni smrti. Zvelebujme Krista, ktorý sa chcel vo všetkom pripodobniť bratom a tak sa stal milosrdným a verným veľkňazom pred Bohom. Prosme ho a volajme. Páne, štedro nám rozdávaj poklady svojej lásky. Páne, štedro nám rozdávaj poklady svojej lásky. Ježišu, slnko spravodlivosti, ty si nás krstom priviedol k svetlu. Preto zasvedcujeme celý tento deň tebe. Chceme ťa velebiť každú hodinu tohto dňa a vo všetkom chváliť tvoje meno. Pane, štedro nám rozdávaj poklady svojej lásky. Tvoja matka Mária bola vnímavá na tvoje slovo. Riaď dnes aj naše kroky svetlom svojho evanjelia. Pane, štedro nám rozdávaj poklady svojej lásky. Daj, aby sme na pozemskej púti uprostred pominuteľných vecí očakávali nebeskú neporušiteľnosť a vierou, nádejou a láskou už teraz zakusovali radosť tvojej blaženosti. Pane, štedro nám rozdávaj poklady svojej lásky.
Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daň nám dnes a odpúšť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Modlíme sa. Prosíme ťa, odčini naše srdcia, prežiari svetlo vzkriesenia, aby sme mohli uniknúť temnotám smrti a dôjsť do večnej slávy. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, tvojho Syna, ktorý je Boh, a s tebou žije a kráľuje v jednote s Duchom Svätým po všetky veky vekov. Amen. Nepoškvrnené srdce Márie, nepoškvrnené srdce Márie, si svetlo má cestou, si svetlo má cestou, si svetlo má cestou nám na zemi. Zasvetení kňazi tebe, Mária, zasvetení kňazi tebe, Mária, dávajú sa s láskou, dávajú sa s láskou, urob ich podobnými Kristovi. Dávajú sa s láskou, dávajú sa s láskou, urob ich podobnými Kristovi. Veriaci zasvetení tebe sú zjednotení v tejto vážnej dobe. Príď, Matka, nemeškaj, príď, Matka, nemeškaj, príď, Matka, a priveď nás do neba. Keď príde posledná hodina naša, keď príde posledná hodina naša, príď, Matka, nemeškaj, príď, Matka, nemeškaj, príď, Matka, a priveď nás do neba. Príď, Matka, nemeškaj, príď, Matka, nemeškaj, príď, Matka, a priveď nás do neba. Tantum ergo sacramentum veneremur cernui, ed antigum
doku